Je to také, myslím si, že jedno z mála slovenských železok v ohni, určite jediné Slovak Telekomu. No a prezentujeme tu dnes vlastne celý kongres nášho rodinného asistenta, ktorý aj bol, ako môžete vidieť, nominovaný na cenu Glomo Awards v kategórii najlepšie inovácie v zdravotníctve alebo v mobilnom zdravotníctve. Nomináciu sme žiaľ nepremenili, ale nič nám to neuberá na odhodlaní ukázať svetu, čo sme vlastne spolu s našim partnerom holandským a ďalšími partnermi uviedli na trh. Jedná sa v podstate o takú službu, ktorá sa v zahraničí volá, že telecare, čiže je to v podstate poskytovanie služieb starostlivosti na diaľku. Sú to vlastne také starostlivé technológie. Funguje to veľmi jednoducho. Senior alebo chronicky chorá osoba alebo niekto, koho teda označujem ako monitorovaná osoba, nosí so sebou jedno z týchto dvoch zariadení, buď takýto zjednodušený telefónik, ktorý sa volá GT300, alebo takéto hodinky, ktoré vlastne majú výhodu, že sú stále na ruke, na Vigil S1. No a tie sú vlastne prepojené, majú v sebe SIM kartu a sú prepojené s platformou, ktorá zabezpečuje vlastne vyhodnocovanie rôznych udalostí. Či už je to pád, nečinnosť, SOS alarm, hej, to je veľmi dôležité, nejaké prekročenie geozóny, alebo teda nejakej zóny, keď si nastavím, aby sa mi nezatúral napríklad Alzheimerový pacient a tak ďalej. Platforma vyhodnocuje a vlastne posiela udalosti. Jednak notifikácie mne ako kontaktnej osobe, ako mladšiemu príbuznému napríklad, no ale keďže napríklad ja môžem byť zaneprázdnený, mám stretnutia, tak je tam 24/7 vlastne non-stop dohľadové centrum, zdravotníci sú tam, im vlastne vyskočí, ako náhle napríklad stlačím SOS tlačidlo, môžeme si to aj názorne rýchlo demonstrovať, tak vlastne automaticky sa prepája hovor na dohľadové centrum a už sa vlastne ozýva, môžeme to zrušiť. No a im vlastne v aplikácii vyskočí ako keby taký tiket, kde vidia polohu, kde sa to stalo a celý kontext, kontaktné osoby, zdravotné dáta a tak ďalej a tak ďalej a môžu vlastne zabezpečiť starostlivosť. Často sa jedná o falošné alarmy, ale mali sme už aj niekoľko ostrých alarmov a zachránili sme, pomohli sme zachrániť životy. Kto je vašim partnerom, čo sa týka tej záchrannej služby na Slovensku? Jedná sa o spoločnosť Falk. A máme s nimi veľmi dobrú spoluprácu, sú to naozaj odborníci v tomto smere a máme aj určité idei, kam zase túto službu je ďalej posúvať. A je to tento zdravotný smer. Ako sa objedná táto služba? Nie je to vôbec náročné, stačí prísť do ktorejkoľvek predajne Slovak Telekomu, kde si môžem aj zariadenie vlastne poobzerať, vyskúšať a tak ďalej. Pracovníci všetko vysvetlia, vedia spraviť objednávku, alebo aj online. Vôbec nemusím prísť s tou osobou, môže byť kľudne 500 km odtiaľto z Barcelony, možno aj ďalej, ale viem to buď aj s ňou rovno kúpiť, alebo kľudne aj bez nej a všetky údaje potom vlastne viem pekne v takej prehľadnej platforme v tej aplikácii zadať. Takže je to jednoduché. Čo vydrž na batériu? To môže byť problém v prípade starších ľudí. Monitoruje sa aj takýto stav? Monitoruje sa samozrejme batéria, je stále ešte dneska, nemám ešte nejaké dobíjanie z ruky alebo také niečo, aj keď myslím si, že niekde určite tak smerujeme, že bude všade prítomné dobíjanie, ale nie je to vôbec zlé. Hodinky vydržia kľudne 3, 4, 5 dní v závislosti od miery používania, pretože majú naozaj sofistikované algoritmy, snažia sa ušetriť každý jeden mikroampér, aby sme predĺžili životnosť batérie. Čo sa týka tohto telefóniku, tam je to ako taká bežná nokiacká stará batéria je v tom a vzhľadom na to, že napríklad tie zariadenia každých niekoľko minút posielajú vlastne nejaký ako keby svoj periodický stav alebo pravidelnú nejakú report polohy a tak ďalej, tak zhruba 3 dní vydrží aj toto, takže vôbec to nie je také zlé. V krátkosti by som teda ešte predstavil platformu. Je to jednoduchá pomerne aplikácia na takzvanú správu tej mojej monitorovanej osoby, alebo teda toho môjho seniora. Ako môžeme vidieť, zariadenie je 100% nabité, je online, to je ten zelený terčík, no a nachádzame sa v Barcelone. Ten smajlík není moc veselý, pretože tu veľmi veľa krát sme stlačali SOS, čiže to indikuje ako keby, že ako sa ten senior má. No a vlastne pomocou takéhoto jednoduchého rozhrania si viem pekne všetko nastaviť. Máme to teraz na prezentačné účely v angličtine, ale napríklad telefónne čísla, viem si na diaľku, jednoducho pridám položku a mám. Je tu tiež v podstate sumár
sumár všetkých udalostí, ktoré zariadenie posiela. Môžeme si teda ukázať veľmi rýchlo ešte raz jeden SOS hovor. A vlastne pomerne okamžite môžeme sledovať ten čas, za koľko sa nám to tu objaví. Nejakú kontaktnej osobe teda zároveň aj pípne SMS-ka alebo príde mi aj teda notifikačný e-mail. No a vlastne ja si viem rozkliknúť každú jednu udalosť, kde sa stala, že to bolo stlačenie SOS tlačidla, je tam adresa a vlastne pomerne presná lokalizácia. Aha, tak toto mi prišiel teraz, tento aktuálny alarm, naozaj sa jedná o pár sekúnd, sme v zahraničí, než to prejde všetkými týmy. No a napríklad takto dostane kontaktná osoba informáciu, že tu a tu sa stlačilo SOS tlačidlo a udalosť riešime. Takže v princípe takto. Všetko viem pekne cez túto aplikáciu nastaviť. Všetko sa dá nastaviť na diaľku. Je to práve kvôli tomu, že ja toho príbuzného často nemám pri sebe. Môže byť veľmi ďaleko, takže všetko zvládnem nastaviť z jednej aplikácie. Aj na tých hodinkách by sa asi veľmi ťažko nastavali, ale v podstate je v nich ako keby skrytý telefon. Normálne sa z nich dá telefonovať na predvolené čísla, okrem teda toho dohľadového centra. Takže všetko pekne pohodlne na diaľku nastavím.